Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu a dnes si ukážeme, ako si urobiť také veľmi vynikajúce cookiesky, ktoré budú na taký typ ako brownies, čiže budú také veľmi mekučké. No ale poďme na recept, nás veľmi rýchly a dobrý. Čiže, ja tu mám 120 gramov masla, maslo si pridám do takejto nerezovej misky, ktorú mám nad parou, čiže dal som si do hrnčeka 2-3 cm vody a pomaličky, ak sa mi tam odparuje, tak mi bude roztapať to maslo. Ďalej k maslu si pridám 200 g čokolády na varenie, táto je 52%. Čiže nie je úplne horká, ale nie je ani úplne sladká, je taká niečo medzi, čo je dobré. Keď sa mi čokoláda roztopí, zoberiem si dve vajíčka, ktoré si rozbijem do misy. K vajíčkam pridám 120 g kryštálového cukru a dve polievkové lyžičky hnedého cukru. Vajíčka s cukrom budem teraz šľahať približne 5 minút, kým sa mi pekne vyšľahajú. Vajíčka mám vyšľahané, išlo hlavne teda o to, aby sa rozpustil ten cukor. Ak mám rozpustený, tak môžeme, ja som si už nechal vychladnúť túto čokoládu, čiže keď už taká vlážna, tak si ju primiešame k vajíčkam. Čokoládu s vajíčkami mám zmiešanú, vidíte, vyzerá to fakt perfektne. Môžeme si ďalej navážiť zvyšné suroviny do misy. Čiže začneme s vanilkovým extraktom. A to tam pridám len takú jednu čajovú lyžičku, čiže to nemusíme úplne vážiť. Ďalej, kakaový prášok, približne nejakých 15-20 gramov. Kypriací prášok, štvrť čajovej lyžičky, naozaj veľmi maličko. A nakoniec 120 gramov hladkej múky. Všetko môžem premiešať dokopy. Cesto máme hotové, no a nakoniec si do toho nakrájame ešte buď kúsky čokolády, alebo takéto čokoládové granule, ktoré mám z Lidla, ale predávajú ich tam len keď je deluxe týždeň, čiže buď ich niekde zloženiete, alebo si stačí len nakrájať čokoládu. Nakoniec poslednýkrát premiešam, no a cesto máme hotové. Zobral som si plech, papier na pečenie, no a môžeme vytvárať také malé guličky, ktoré budeme dávať na tento plech. Pečieme na 175 stupňov, približne takých 10 až 12 minút. No a to už pekne uvidíte, keď sa tak roztečú a trošku nafúknú, tak budú hotové. Kukiska vyzerá nejako takto, ako môžete vidieť. Teraz si ho ešte prepolím. Na vnútri je úplne vláčna, jemná. A môžeme ju ísť ochutnať. Úplne ako brownies. No, to si musíte všetci vyskúšať, toto je fakt úplná genialita. Mi to už odstalo asi 2 hoďky, lebo už to neskôr natáčam. A stále je to úplne krehké, mekučké, krémové, fakt úplne vynikajúce. Ja dúfam, že tento recept sa vám páčil. Určite ho vyskúšajte, napíšte mi dole do komentárov, ako vám chutil, keď si ho vyskúšate, či naozaj bol taký krémový a taký mekučký a fakt vynikajúci jak brownies. A nezabudnite dať ešte like a odber, uvidíme sa na budúce a čaute.